Zdravím vás zo Sibíry, z Aldánu. Je to miesto, kde som prišiel na svoje misijné pôsobenie pred niečo vyše rokom. No a teraz zažívam už vlastne druhú zimu na tomto krásnom mieste, ktoré má svoje špecifika. Ako vidíte, tento sneh tu za mnou, to napadlo za jednu noc. No a teraz sa s ním trápime. Tu sme to už ale stihli trošku prečistiť. Aj tu v Rusku sa už rozširuje vírus, vírusová epidémia ako všade vo svete. A tu sa prijímajú rôzne opatrenia postupne, ale všetko je to cítiť aj tu. Taký špeciálny moment, ktorý prežívame my tu u nás, ako aj vy na Slovensku, je niečím, čo už sme veľakrát počuli, že nás môže naučiť novým veciam. Ako napríklad sám Don Bosco zažil vo svojom živote, že ako malý chlapec veľký hlad, ako to poznáme, a jeho mama ho naučila, že v krajných možnostiach treba používať krajné prostriedky, rodia sa nové možnosti, nové nádeje. To Don Bosco potom zažil aj so svojimi chlapcami, keď bola cholera v Turíne, ako to poznáme. Aj pre nás to môže byť taká príležitosť učiť sa novým veciam, robiť nové projekty, skúšať, aké sú naše možnosti. Som veľmi pozbudený z toho, keď vidím, ako sa rodia veľmi pekné iniciatívy na Slovensku, pomoci druhým, ale aj v iných krajinách. Dobrovoľníctvo, ktoré sa rozmáha, solidárnosť s druhými ľuďmi. Sú to všetko krásne veci, ktoré nám pomáhajú objavovať dobro v nás a učia nás tomu, že na tomto svete nie sme sami. Možno, že aj tento projekt online večerných sloviek, online oradka, online vzťahov, online školy, všetko, čo teraz je online, nám ukazuje na to, že ten online svet, do ktorého sme boli tak veľmi ponorení doteraz, sa nám môže niekedy aj presítiť, a nie je to všetko. Že potrebujeme naozaj také reálne vzťahy, reálny svet, a možno táto situácia nám to pomáha tak lepšie chápať. Myslím, že keď budete robiť nejaké nové projekty do svojho života, jednou novou veľkou výzvou môže byť aj rozmýšľať práve nad misijným dobrovoľníctvom, nad tým, ako pomáhať ľuďom tam, kde to najviac potrebujú. V celom svete, v krajinách tretieho sveta je veľká potreba. Jednou z takých možností je prísť aj možno sem, do nie horúcich afrických krajín, ale do studených sibírskych krajín, darovať kúsok svojho života, nejaký ten čas, svoje sily, aby sme takto spoločne mohli pomáhať šíreniu Božieho slova, šírenia evangelizácie, aby sme pomáhali miestnym ľuďom spoznávať hodnoty Božieho kráľovstva. Nech sa vám to darí tam, kde ste teraz, aj tam, kde vás Pán Boh pošle a na čo vás chystá.